5 tínedžerov. Čo je to? Pre každého je tu jeden. Objavilo silu. Necítiš sa inak? Som iný ako predtým. Ja tiež som silný. Z iného sveta. Máte silu, že by ste preskočili aj dom? Áno, tak nejak. A stali sa z nich... Tak títo tínejdžeri musia byť Power Rangers. Noví strážcovia vesmíru. Teraz musíte chrániť zeokryštál a život na Zemi vy. Musíš ich vycvičiť, aby ste Ritu zastavili skôr, než získa silu k nájdeniu kryštálu. Poďme spraviť to, čo treba. Zabiť Ritu. Na záchranu Zeme musia použiť všetky superschopnosti. Legendárni hrdinovia sú späť. Kinopremiéra Power Rangers Strážcovia vesmíru v nedeľu o 20:35 na Jojke.